Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Nedá mi neviadriť sa k jednej technickej veci. Novinári dnes tak trochu zo zúfalstva, že o atentáte nemôžu hovoriť agresívnejšie, to by už verejnosť naozaj nezniesla, sa snažia aspoň navážať do práce štátnej ochranky. Konštatuje na sociálnej sieti bývalý minister Juraj Draxler. Pripomeniem, keď sa pritom na sklonku predošlej vlády Smeru začala ráznejšie riadiť ochranka, pod novým šéfom boli to práve progresívni novinári, kto okolo toho spustil nevýdaný krik. Nie bez súvislosti pripomína autor statusu. Zverejnovali príbehy o tom, ako vraj zamestnanci trpia, keď sa od nich žiada, aby naozaj splnili fyzické previerky. Ilustruje to konštatovanie iba jediným príkladom. Zase si nás do niekam Juraj Draxler tiež pripomína: A denník sme mal dokonca úplne neuveriteľný rozhovor s človekom, ktorý musel z ochranky odísť pre neschopnosť, ako sa stiažoval, že on predsa bol len v stráži budov, prečo by mal ovládať nejaké chvaty a podobne. Bola to normálna kampaň. Veľmi vítanou príležitosťou potom bola aféra okolo únosu vietnamského občana, ktorý vo vlasti spreneveril značné prostriedky cez slovenské územie, s čím naša vládna ochranka proste nič nemala a ani nemohla mať. Ale najmä na ňu smerovali rôzne vyrývačné otázky, ako to, že si naši ochrankári nevšimli, že si Vietnamci možno do lietadla v rámci svojej delegácie berú niekoho naviac a podobné nezmysly, hoci z VIP členmi nejakej delegácie naša ochranka vôbec nič nemá. Píše Juraj D. Fraxler. Doslova sa snažili ochranku rozbombardovať. Potom sa navyše ešte zmenili pomery a po roku 2020 zlaksnel za Matoviča a Hegera prístup ku všetkému tak v štátnej správe ako aj v bezpečnostných zložkách. Čo teraz treba? Nie sa čo čudovať, že bezpečnostné zložky musia mimoriadne starostlivo preveriť pozadie atentátu, vzhľadom na viacero týchto dosť podozrivých indícií a aj verziu, že predsa len nešlo o čin osamelého blázna, ktorý s nikým ďalším už nespolupracoval. Mimochodom komicky v tom všetkom pôsobí vystupovanie niekoho ako je Štefan Hamran. Ten mal v polícii vždy povesť administrátora a vraj schopného, kým ho Matovičovci nedali na funkciu prezidenta policajného zboru, na čo sa už len vzľadom na jeho samolúbosť a iné vlastnosti totálne nehodil. Ale rozhodne nie nejakého taktika človeka terénu. Vracia sa do nie až tak dávnej minulosti Juraj Draxler. Každopádne aj vzhľadom na to, čo sa stalo, je asi jasné, že sa končia časy, keď sme si mohli dovoliť správať sa príliš uvoľnene a ležérne, štát sa snažia zvonku destabilizovať bombovými vyhrážkami masívnemu počtu inštitúcií a nie, asi sotva to robia Rusy. Ťažko by na to použili vlastné e-mailové služby, čo je logika, ktorú, mimochodom, kaviarni ťažko vysvetľovať, okrem toho, že na tej strane ani nikto nemá dôvod nás napádať. A k tomu sa pridal aj takýto priamy fyzický útok na premiéra a na štát. Musí sa zmeniť kontrola médií, ktoré na pecie riadne rozdúchavali. A takisto sa musí viac investovať do vnútornej bezpečnosti aj obrany štátu. Inak to nepôjde. Uzatvára status bývalý člen vlády Juraj Draxler.